Ahojte, vítam všetkých priaznivcov OKR Moto a priaznivcov cestných motocyklov, naháčov 390 Duke, no a najmenších cestovateľov 390 Adventure. Dnes pre vás budeme porovnávať 390, ktoré majú podobný, alebo povedal by som ten istý motor, ale tento motor poháňa 390 Duke a poháňa 390 Adventure, ktoré sú tu pri mne, za mnou, po mojej lavici. Tak, začneme tým Dukom. Presuniem sa k Duku. Je to 2018, má približne 5-6 tisíc kilometrov najazdených. Priemerná spotreba sa pohybuje na hranici 3,5 litra podľa toho, ako jazdíte s týmto motocyklom. Ak sa pozrete na tento motocykel, má tuningový výfuk, ktorý mu dodáva taký pretekársky, hlboký, bublavý zvuk. Padacie rámy, ktoré by som odporučil každému majiteľovi takéhoto alebo podobného motocyklu. Veľa ľuďom sa nepáči, niektorí dokonca aj písali, aj komentovali tú zadnú časť a držiak ešpezetky, tak toto je tuningový, skrátený držiak ešpezetky, ktorý vidíte. No a motocykel 390, ktorý sme predstavovali už viackrát. Je to taký overený, dobrý motocykel, ktorý dobre slúži a na ktorom sa aj dobre jazdí. Samozrejme musíte sa rozhodnúť, čo sa vám páči viacej. Či tento naháč a jazda na takých otvorených motocykloch, alebo takéto terénne adventure, na ktorých môžete jazdiť aj v teréne, alebo aj po ceste. Čiže rozhodnutie je na vás. Sú to veľmi dobré, veľmi spoľahlivé motocykle, či už pre staršiu generáciu, alebo pre tých mladých, ktorí chcú jazdiť na takomto motocykli. Presunul by som sa k Adventureu. Je to nový testovací motocykel 2022 Adventure, ktorý je prekopaný oproti starším modelom. KTM začala vyrábať tie svoje 390 Adventure v roku 2020, čiže máme tu 2020 úplne vľavo, potom tu máme 2021 v strede a ja stojím pri 2022. Ak si pozrete tieto motocykle, ktoré KTM stále v podstate zdokonaluje pre vás, tak vidíte už, že nová 2022 má odľahčené predné kolesa, čiže snažili sa výrobcovia, konštruktéri ubrať trošku na tej váhe toho motocykla. Keď si pozrete, 2021 a 2020 má plné kolesa a viacej tých lúčov v kolesách. Motocykel prichádza v sérii s takýmto jednoduchým vybavením. Čiže máte tu chrániče rúk, plexisklo, ktoré sa dá vymeniť prípadne za väčšie. No a tu máme 2021, ktorú sme pripravovali pre môjho kamaráta Čabu. Čaba, neblázni, ahoj a dúfam, že sa nám čoskoro uzdravíš a pridá sa k našim testom. Ako som spomínal, toto je už taký lepšie vybavený motocykel 390 Adventure, na ktorom by som vám odporučil vymeniť chrániče ruk na takéto užšie, pohodlnejšie a krajšie s logom KTM. Pena na riaditka nech trošku lepšie vyzerá, nejaké oranžové doplnky na kolesách, polep kolies, oranžové doplnky a samozrejme tašky, ktoré potrebuje každý cestovateľ. Tento motocykel je vybavený výnimočnou spojkou. Je to taká fantastická vec, ktorú by som odporúčal každému takému menej skúsenému užívateľovi motocykla. Čiže tu nemusíte využívať spojku, môžete, nemusíte. Jednak aj kvôli tomu, že tieto motocykle majú quickshifter, čiže rýchlo radenie, ale tento motocykel má špeciálne antihoopingovú spojku. Ona funguje podobne ako babeta, čiže zaradíte rýchlosť, pridáte a pri určitých otáčkach sa tento motocykel rozbehne. Prešiel by som k služobne najstaršiemu motocyklu z roku 2020. Je to motocykel, na ktorom jazdí kamarát Henrich. Henrich, pozdravujem ťa, ahoj. Tak toto je ako fakt maximálne vybavený Adventure, ktorý má všetko, čo si viete a možno aj neviete predstaviť.
ale zase je vybavený na diaľkovú turistiku a sú tam doplnky, ktoré využije každý diaľkový turista. Čiže je tam obrovské plexisklo, ktoré je ešte navýšené a tento malý štít tu hore, ktorý občas niekedy nazývame aj difúzor alebo nejakými inými menami, ešte hádže ten vzduch vysoko nad pilota, čiže dá sa povedať, že s týmto motocyklom by sa dalo jazdiť povedzme aj bez prilby, keby ste nechceli, ale zase určite využívajte prilbu, je to dôležitý doplnok. Ako som spomínal viackrát vo svojich videách, veľmi dôležitá vec je mať ochranné padacie rámy. Keby sa vám náhodou z nejakého dôvodu zosunul motocykel, alebo nebodaj by ste sa niekde šmykli, určite ochráni ten váš motocykel. No a diaľkoví turisti, alebo aj tí, ktorí chcú prežiť v týchto divokých časoch, keď šoféri, ktorí sadajú do aut, ktoré majú 0,7 alebo 0,8 mm plech, si myslia, že sú nesmrteľní, lebo si sadli do auta a že ich ten tenučký plech ochráni a že sú nesmrteľní, tak je dobré, aby vás videli, preto pridávame tieto ochranné, vlastne môžeme ich nazvať aj ochranné mlhové svetlá, ktoré majú ochrannú funkciu, zároveň v podstate, keď potrebujete večer, samozrejme lepšie svietia. Veľmi dôležitá alebo veľmi praktická vec je tankvak, ktorý používame na dlhšie cesty. Tu si viete dať doklady, prípadne občerstvenie alebo to, čo chcete mať po ruke a rýchle si chcete vyberať. Samozrejme na dlhšie cesty využijete bočné kufre, horný kufor. No a spomenul by som ešte držiak telefónu, držiak navigácie, ukazovateľ zaradenej rýchlosti, špičkové ovládanie ešte do plusu, na prilbu aj na rukoveď. No a samozrejme, ja osobne aspoň odporúčam, alebo mám radšej tie tuningové výfuky, ktoré jednakže sú ľahšie, lepšie vyzerajú, majú s nimi motocykel, má vyšší výkon, ale samozrejme tá bezpečnosť a ten zvuk toho motocykla je takisto dôležitý. No, po takom trošku dlhšom úvode by sme začali jazdiť. Pridajte sa k nám, poďte s nami jazdiť. Ideme jazdiť, no a potom povieme na záver ešte nejaké 2-3 slova. Máme za sebou krátke jazdy, prišli sme na záver toho krásneho dňa. No a chceli by sme vám predstaviť trochu túto super vybavenú KTM Adventure 390. Henrich, vítam ťa, ahoj. Ahojte. Čiže ahojte. No a ideme sa rozprávať trošku o tom, ako si viete vybrať alebo v podstate vybaviť toho svojho Adventura. Henrich, čo si si vyberal alebo čo boli také pre teba priority, ktoré si si dával na svoj motocykel? Čo by si o ňom povedal? Čo ťa napadne takto? V prvom rade univerzálnosť. Váha. Potreboval som doučiť nejaké veci, ako som vyjechal roky na motorke. Toto ma naučilo veľa vecí, čo som zabudol alebo nevedel ani predtým. Takže veľmi dobrý výber pre začiatočníkov aj pre iných použiteľ na motorke. Vzaj. Prebáč. Čiže veľmi ľahúčká motorka, veľmi príjemné ovládanie, veľmi dobre sa s tým jazdí, či už na ceste alebo v teréne. No a samozrejme, keď sa chcete vydať na nejaké dlhšie cesty, tak určite potrebujete nejaké vybavenie. Jaká bola tvoja najdlhšia cesta? Kde všade si bol?
Denná dávka okolo 800 km, ale vtedy bez baťochov len sa išlo. A ináč po Česku, v okolitých krajinách, veľmi dlhé streky som s tým nerobil. Zase to nemá, tak nemám vyskúšané, či celodenné veľké one jazdy. Dlhšie jazdy, či by to nefungovalo, alebo nie. Mm-hmm. Nemám moc. Čo bol taký maximum, alebo koľko kilometrov si tak maximálne prešiel za jeden deň? Hovorím okolo 800 vlaču. Mm-hmm. Čiže ak ste dobre počuli, tento motocykel alebo pilot na takomto motocykli zvládne aj 800 km na jeden krát, čiže ja si myslím, že to je pomerne veľká vzdialenosť. Čiže takto, keď počítame, za 10 dní prejdete 8000 km. Čo si potreboval na tie dlhšie cesty, alebo prečo až toľko to vybavenie a čo všetko je na tomto motocykli? Povedzme pár slov o týchto doplnkoch. Zase vybavenie podľa potreby. Každý si vymyslí, čo bude potrebať po ceste. Zrejme nejaké šaty, nejaké náradia, prípadne rezervu, benzínu, volačo, lepiacu sadu, niečo do motorky, nejaké oné jedlo, čo môžem mať pri ruke, keď potrebujem pitie. Takže toľko onej baťoch asi minimálne treba, keď na viac dňov sa jazdovala, kto si vyrazí. Mm-hmm. Čiže spomínali sme ešte jednu drobnú vec popri natáčení, keď sme trošku takto oddychovali pri motorkách. Dodatočne som zbadal, že tento motocykel je vybavený aj snímačom tlaku pneumatík. Čo by si povedal o tomto doplnku ty? Je dobrý mať oný prehľad o stave pneumatík. Totiž viete sledovať iné počas jazdy pomalý únik tlaku alebo rýchlejší defekt, kedy treba dopumpovať, a naučí vás, že ako sa správa pneumatika pri určitých teplotách. Keď rozbehnete, je 19-stupňová pneumatika, po ceste 40 aj viac sa zohrie, koľko vystúpí tlak, potom viete vypočítať, že asi akým tlakom bude najlepšie jazdiť. Aj kvôli bezpečnosti. Skôr je všimnete, oni pomalý únik tlaku. Mm-hmm. Čiže pre tých, ktorí majú menej skúsenosti, by som pripomenul, že tlak v pneumatikách sa merá vždycky pri studenej pneumatike, no a ako náhle stúpa teplota, s teplotou stúpa aj tlak. Tak tlak v pneumatike, čiže určite je to dobrá a komfortná vec, ktorá sa na tieto motocykle sériovo nedodáva. Čiže ak by som mal zhrnúť tento deň, užili sme si krásnu jazdu, ja dúfam, že sa nám podarilo natočiť nejaké také videá alebo také zábery, ktoré zaujali aj vás. Čiže pre tých, ktorí majú radšej nahé motocykle alebo naháče, odporúčame KTM 390 Duke. No a tí, ktorí ste viacej dobrodružne zameraní, tak pre vás by som odporúčal KTM Adventure, ktoré zvládnu aj terén, motocrossovú trať. No a je to otázka vkusu. No. Tak ja osobne som skôr na terén, čiže určite by som si vybral Adventure. Robí je skôr na cesty, určite by si vybral Duke, čiže rozhodnutie je na vás. Ja si myslím, že nespravíte zlú voľbu ani s jedným motocyklom. Ja som rád, že ste to boli s nami a že ste nás sledovali, tu vaše OKR Moto. Ahojte, čaute, ahoj.